Ahoj, zdraví ťa Paťo z Fontechu. Každý jeden čitateľ nášho portálu veľmi dobre vie, že nevenujeme svoju pozornosť len smartfónom, ale aj rôznym iným technologickým hračkám. Cudzie nám tak nie sú počítače, smart hodinky, gadžety od vymyslu sveta, ale ani inteligentné domáce spotrebiče. Práve preto som sa rozhodol na jeden týždeň odsunúť smartfóny bokom a zameral som sa na niečo špeciálne. Z názvu videa už zrejme sám vieš, o čom hovorím, no pre istotu ti to zopakujem. Dnes ti budem rozprávať o inteligentnom variči ryže. Ešte predtým, ako svoju pozornosť plne zameriaš na tento netradičný produkt, mám však pre teba malé upozornenie. Nasledujúce zábery obsahujú vysoko kvalitne spracované jedlo, takže ak si hladný, bež si po niečo do kuchyne. Dosť bolo však slov, poďme pomaly na to. Výrobu spomínaného variča zabezpečuje dcérská spoločnosť čínskeho Xiaomi, ktorá nesie pre Slováka náročný názov Mia. Prvotriedna kvalita spracovania je teda vďaka tomuto skúsenému výrobcovi samozrejmosťou. Vonkajšia konštrukcia je vyrobená z lesklého bieleho plastu, ktorý obkolesuje celé zariadenie kolom dokola. Vďaka svojmu tvaru ti ryžovár môže na prvý pohľad pripomínať domácu pekárničku alebo hodzaký iný elektrický spotrebič. Hoci sa teda po dizajnovej stránke nejedná o nič extrémne originálne, rozhodne ti tento prístroj dokáže skrášliť kuchynskú linku. Musíš sa ale dopredu pripraviť na to, že ti na nej zaberie nemalú plochu. Vrchná strana tohto prístroja nesie trojcu hardwarových tlačidiel, ďalšiu dvojcu senzorových a taktiež segmentový displej. Ten slúži na zobrazenie aktuálneho času, pričom ti počas prípravy jedla zobrazuje aj približný čas, za aký by pokrm mal byť hotový. Z trojce hardwarových tlačidiel to práve slúži na prepínanie medzi 4 základnými varnými režimami, ale aj na prerušenie varenia. Tým stredným sa naopak príprava jedla spúšťa a to ľavé je zase určené na naplánovanie konkrétneho času, v ktorom chceš, aby varič sám prípravu jedla započal. Takýmto štýlom ti varič urobí teplú večeru bez toho, aby si musel čo i len pohnúť prstom. Posledné a najviac využívané tlačidlo určené na otváranie veka sa nachádza na prednej strane, pričom sa nám dostal podarený detail v podobe loga výrobcu. Lenivci, ku ktorým sa oficiálne zaraďujem aj ja, ocenia možnosť ovládania variča na diaľku vďaka mobilnej aplikácii. Po spárovaní tohto spotrebiča so smartfónom som však veľmi rýchlo pochopil, že je táto aplikácia skôr na príťaž ako na pomoc. Možno tomu sám neuveríš, no ryžovár ti nič zase tak úplne sám nenavarí. Treba ho totižto prinajmenšom aspoň naplniť surovinami. Ak ti v tomto momente tvoj život prestal dávať zmysel, tak ťa nepoteším. Negatív spojených s týmto výnimočným produktom je totižto viac, no všetky sa týkajú už spomínanej mobilnej aplikácie. V nej môžeš nájsť nielen rôzne recepty a predvoľby na prípravu jedál, ale aj veľké množstvo chýb a hlavne kvantum rozsypaného čaju. Áno, drvivá väčšina textu je písaná v čínštine a suroviny sú, prekvapivo, tiež typicky čínske. Tvoje vyberanie chutného obeda preto neraz môže skončiť nejako takto. Dosť bolo ale omáčok, poďme k samotnému jedlu. To sa pripravuje v špeciálnej mise, po ktorej je rovnomerne rozvádzaná teplota. Svoju úlohu pri varení zohráva tiež horúca para, ktorá vytvára tlak. Vďaka kombinácii týchto dvoch faktorov si vieš pripraviť ryžu podľa tvojej vlastnej chuti. Keďže je však tá u nás vnímaná len ako príloha, rozhodol som sa ti ukázať niečo málo z mojich bohatých kulinárskych zručností a pripravil som aj hlavné jedlo. Nie je vegánske. V zásade platí, že všetko, čo vieš urobiť alebo pokaziť v hrnci, dokážeš tiež urobiť alebo pokaziť v ryžováre. Hlavnou výhodou je však nepochybne to, že pri príprave jedál nie si viazaný na priestory kuchyne. Môžeš sa totiž kľudne presunúť na terasu, či do svojej pracovne alebo izby a urobiť si niečo chutné priamo tam. Teraz už ale spieme k veľkému finále. Varič ryže Mia je jednoducho určený pre tých, ktorí žijú za veľkým čínskym múrom. Jednoznačne sa ale dá využiť aj u nás na Slovensku. Ak si teda chceš robiť jedlo odlišným spôsobom ako všetci ostatní, alebo jednoducho miluješ ryžu, určite nahliadni do popisu videa, kde nájdeš odkaz na kúpu tohto nevšedného zariadenia. Ak chceš ale o podobných špecialitkách vedieť niečo viac, tak nezabudni hodiť odber na tento kanál a sledovať Fontech, aby si bol v obraze aj zajtra.